Je tu ďalší diel série Galaxy Coders je tým. Som v bonusových leveloch na planete Zombie 9. Jedine čo môžem urobiť na úvod, prepnúť túto páku. To by malo otvoriť tento laser, tak to idem hneď aj urobiť. Takže otoč sa hore a choď dopredu o dva kroky. Prepni páku. Potom oslovím postavu menom Modrý robot a chod dopredu o 3. Tam prepnem tiež páku. Čo sa teraz stane? Tento laser sa zaplní a tento vypne. Pozrieme sa na to. Je to tak. Teraz musíme osloviť tohoto šedého robota. Ten pôjde hore, dopredu o 2, o 3. Prepne páku. Ja sa teleportnem sem. Takže ideme to urobiť. 1, 2, 3. Spike. Dopredu o 3. Som tu. Teraz. Malo to vôbec význam s tým červeným, s tým modrým robotom? To presuniem na neskoršie. Takto. Takto. Pretože ja sa môžem naskôr presunúť, keď to dám až niekde sem. Nezabije ma to. Tak. Spike. Dopredu o 3. 1, 2, 3. Skúsim ísť opäť so spajkom. A nie, spajka mám tu. Toto si ešte odpojím. Toto sa nadol. A chod dopredu o 3. Tak vyskúšame naskôr túto časť. Prečo? A malo to význam. Červené je aj toto. Takže musí to tam byť s tým modrým robotom. Takto. Takže teraz nemôže ísť Spike hneď takto. Ale iba takto. Takže vyskúšame si to. Čo som tu doplietol? Dopredu o 2, prepni pádu. Šedý robot. Chod dopredu. Nie, naskôr musí ten modrý. Ja som dal toho modrého na zlé miesto. Najskôr modrý, až potom šedý. Tak to by to malo byť. Zatiaľ dobre. Nie je to ešte hotové. Počka, ale tá modrá páka musela byť dobre. Teraz znova musí prepnúť ten modrý robot tú páku. Tento laser sa otvorí a môžem ísť až o 3. Oslov spajka. Otoč sa nadol, dopredu o 3. Vyskúšame si aj toto, či to funguje.
skúsim osloviť toho modrého. Ten tam prepne tú páku. A ja už na 18. blok dojdem len do cieľa. Lenže keď oslovím spajka, to už bude až 19. Takže niekde musím ušetriť jeden blok. Kde? Opakuje sa tu niečo. Modrý robot, prepni páku. Spike, dopredu o 2. Modrý robot, prepni páku. Dá sa to dať nejako? 1, 2, 3, 4, 5. To sa nedá. Kde ušetriť ten jeden blok, je otázka. Otoč sa hore, chod dopredu o 2, prepni páku. Oslovíme modrého, tým nám otvorí tohoto. Musí to tak byť. Škoda, že tu nie sú úplne rovnaké príkazy. 3, 2. Keby to bolo to isté. Ešte je to iný smer, hore, dole. Kde ušetriť ten jeden krok. Tak ideme to poradne preskúmať. Začiatok musí byť tak, ako je. Otoč sa hore, chod dopredu o 2. Prepne páku. Ešte mám dokonca aj chybu. Tam malo byť otoč sa dole. Ale aj takéto na veľa príkazov. Musím ja na úvod tú modrú páku prepnúť. Musím, lebo chcem otvoriť cestu pre tohto modrého robota. To inak nepôjde. Že ešte raz si to idem pozrieť. Toto musím urobiť. On to musí otvoriť pre tohto robota. On mi to musel otvoriť. On to musí prepnúť. No level prejdený, ale ako ušetriť jeden blok? Kde? Začiatok o 2 polička. To musí byť. Keby som tú páku neprepol, sa dostanem ďalej, dokonca až sem. Lenže potom mi nemá kto otvoriť toto červené. Takže tú páku musím prepnúť. Modrý robot. Tam musí ísť. Musí tam ísť hneď, alebo až neskôršie. Čo keby som tohto robota si vôbec nevyužíval? Že by som si tú páku išiel prepnúť a naspäť. To by mohli zaujímavý nápad.
ten šedý robot, tu by som vyhodil 3 príkazy. Tohoto šedého by som vyhodil. A namiesto toho by som sa vrátil naspäť. Aby som si to otvoril sám pre seba. Takže od otca hore, chod dopredu o 2, prepni páku. Hody robot sa tam prepne a potom si to, tú páku prepnem naspäť. Oslov postavu Spike, prepni páku. Koľko mám blik? 18. No, mohlo by to byť riešenie. A teraz si otvorím sám pre seba cestu. A neotvoril som si, je to dobre napojené. Oslov postavu Spike. Čo, môžem tu páku znova prepnúť. Prepínam rovnako aj tam. Takže ešte raz. Dobre. No, celkom zaujímavý nápad vlastne. Ten šedý robot tam bol len na okrasu. Bonusový level číslo 2. Maximálne 17 blokov. Začíname kde? Tu. Chceme sa dostať sem. Ako sa tam dostanem? Jedine teleportom, to je jasné. Keby som šiel takto normálne, modrý teleport, len potrebujem otvoriť červené svetielka a to je tu. A do tých červených svetielok sa môže dostať iba tento oranžový robot. Nikto iný tento teleport nevykoná. Takže skúsim nás urobiť to. Oslov postavu oranžový robot. Lenže on má v ceste 3 lasery, takže to nebude dobré. Oslovíme na svoju postavu, ktorá vypne modrý. Má modrý, dokáže vypnúť tento modrý robot. Takže modrý robot, otoč sa hore, chod dopredu o 2, prepni páku. Modrý je fuč. Teleport je iba odtiaľ to sem, tak to nemá význam. Modrý robot sa nedostane na iné miesto, svoju úlohu splnil. Kto vypne tento zelený? To by som mohol vypnúť ja. Aby som ušetril jeden blok, že nebudem oslovovať postavu, to začnem Spike-om. Otoč sa doprava, chod dopredu o 3. Otoč sa nadol. A chod dopredu o 3. Prepni páku. Dobre, mám otvorený zelený. Modrý robot mi otvorí modrý. Ešte potrebujem otvoriť žltý. A do žltého sa dostane hlavný hrdina. A kadiaľ? Cez oranžový. A môžem tam opäť, aby som ušetril jeden blok, poslať hneď. Ako prepne tú zelenú páku. Takže prepne zelenú páku, vráti sa nahor o 2, teleportne sa sem, dopredu o 1, hore dopredu o 1, potom sa otočí smerom doprava,
2, prepne páku. Takže už je otvorený aj žltý teleport. Teraz oslovíme postavu. Oranžový robot. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pôjde nadol. O 6. Dostáva sa sem, nadol o 2. Prepne páku. 15 blokov, ešte 2 môžem. Kde je Spike? Na ktorom mieste? Spike prepínal páku, takže tu je tu. 1, 2. No to by presne mohlo ísť. Takže keď musím osloviť toho Spike'a. To je problém. Zas ten jeden blok. Oslov postavu Spike by musel sa otočiť smerom doľava, dopredu o 2 a potom ešte nahor a dopredu 1, 2, 3. Ostem nás blokov. Skúsime, či to aspoň funguje. Chyba. Tu má hneď teleport, nie? Aj keď nechcem, otoč sa doprava, chod dopredu, raz, dva, tri. To je zaujímavé. To som si neuvedomil, tak bude treba ten úvod nejako dorobiť. Takže dopredu o 3. Takže potom pôjdeme. Tuto čas musím prerobiť. Otoč sa týmto smerom, dopredu o 3, prepni páku, dobre. A vrátim sa na tento teleport, aby som mohol ísť na zelenú, takže otoč sa týmto smerom, dopredu o 2, otoč sa nadol o 1, teleport sem, otoč sa nadol, 2, prepni páku. A to mi ešte viacej príkazov spotrebuje ako doteraz. Koľko ich mám? 18. A ešte to nie je cieľ. Aspoň ten úvod si pozriem. No iným spôsobom sa nedá ísť. Musím ísť doprava. Tu ma teleportne. Otoč sa doprava a chod dopredu o 3. Asi to nie je dobre napojené. Prepne. Prepne páku. No dobre. Teraz naprepájam tie ostatné a Spike, koľko tu má príkazov. Teleport. Teraz by bolo 1, 2, 3 doľava. Aj to súhlasí o 3. Tu ma dostane sem. 1, 2, 3, 4. Alebo použijem teleport. Otoč sa nahor. Dopredu o 2. Otoč sa hore. 1, 2, 3, 4. Urobím to, ale o jeden blok navyše. Mám stále. Pravdepodobne by to mohlo byť len.
18 blokov. Jeden blok navyše. Kde to teraz ušetriť? Začiatok je jasný. O 3 musím ísť. Iná cesta nie je. To ma teleportne sem. Keď pôjdem páku prepnúť, o 3 prepni páku. A musím sa vrátiť týmto teleportom. Jednoducho iným to nejde. To znamená, musím dopredu, dole, potom to ma teleportne sem. Takže ešte raz. 3 teleport. 3 prepnem. 2. 1. Dostávam sa sem. O 2. Dole. Musím tú páku prepnúť. Zostal som tu. Žltý. Žltý laser. Malo by význam ísť do zeleného. 1, 2, do oranžového je to kratšie. Môžeme sa hneď aj teleportnúť, lenže... Alebo že by som toto všetko urobil až na koniec. Nemôžem. Musím prepnúť pre tohto robota tento žltý laser, lebo inak mi neprepne on. Ten môj spajka oslovujem dvakrát. Na jeden raz sa to pre spajka nedá urobiť. Lebo ako náhle prepne žltý, musí potom ísť ten oranžový. Modrého robota potrebujem tiež. Modrý robot sa iba otočí hore, prepne páku. Tento teleport tu nemá význam. Oranžový musí ísť 6, 2 a prepnúť páku. A spike o 2 a o 4. Jeden blok navyše. No teraz veru neviem, kde sa ten jeden blok dá ušetriť. Začiatok o 3. Úplne jasné, nič sa nedá. To musí byť tak. Tu prepnúť žltú. Samozrejme. Alebo že by sme sa potom nevracali takto. Čiže ako sa vracam, keď tú páku prepnem. Idem o prepni páku. Takže o 3, to ma teleportne sem. O 3 prepni páku. A naspäť idem potom takto. 2, 1. A čo keby som išiel do zeleného? Teleportol sa sem. Získam tým nejaké ťahy. Som sa dostal späť na 1, 2, 3. 1, 2, 3. A teraz sa dostávam naspäť na koľko? 3, teleport.
3, prepnúť páku. A teraz späť idem. 2, 1, 2, 1 a idem nadol na túto páku. A prepnem ju. A keby som šiel do zeleného, 1, 2 a prepínam páku. No to by šlo. Takže keď tu páku prepnem, budem pokračovať doprava o 2. Teleport ma dostane sem. Doprava stále o 3. A hneď prepínam páku. Tu páku mám prepnutú, potom idem nahoru. Dobre, možno, že to bude. Vyskúšame to. Dobre. Zatiaľ náročné bonusové levely. Náročnejšie som ešte nemal. A tak to má byť. Sme pokročili úrovni. Maximálne 16 blokov. 16 blokov. Kde je spike, je tu, cieľ je tu. Môžeme sa dostať do cieľa cez žltý teleport. Do žltého cez červený. Takže musíme si otvoriť dva lasery a tie lasery nám bude otvárať tento robot. Sú rovnaké farby, tak sa budú postupne prepínať, zapínať. Možno, že tam nejaké opakovanie nájdeme. Takže ideme tak. Začneme oslovením fialového robota. Máme tu opakovanie. Môže sa dať do opakovania aj oslovenie. Mohlo by sa dať. Oslov postavu. Fialový robot. Chod dopredu. O 2. Prepni páku. A teraz oslovíme Spike'a. A ten pôjde dopredu vždy 1, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Keby šiel o 2. 1, 2, 1, 2, 1, 2. 1, 2. Skúsime to najskôr cez 2. A opakovať som potom malo 4 krát. 4 krát pôjde o 2. Skúšame si najskôr túto časť, či to bude fungovať. Prvý. Prečo to nepreplo? Čo je tam chybu? Fialový robí, tam dopredu odprevní pak spike, to sa hore. Najskôr to skúsime dať takto, bez opakovania. Prepol, paku dopredu. Dva. Dá sa to aj nakopírovanie, dá. Oslov postavu fialov. Aha. Ten robot nebude chodiť hore, iba raz pôjde hore. Takže to dáme takto. Opäť musíme osloviť toho fialového robota. Tu tam bolo chyba. Dáme to do opakovania a 4 krát. Napojíme to. 8 blokov zatiaľ uvidíme.
ten presun bude asi v poriadku. Dobre. Teraz. Naposledy bol oslovený Spike. Možno, že nemusí nás ani oslovený. Vidíme, či to bude fungovať. Otoč sa. Doprava. O dve. Otoč sa. Nadol. O dve. Otoč sa. Doprava. Tak, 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 a otoč sa nadol. A o dve. Ty ma tu teleportne sem. Teraz by som mal osloviť toho fialového robota. Ten by mal ísť o dve políčka doprava. Mal by prepnúť páku. No jo, ale teraz musím osloviť Spike'a, ten by mal ísť do cieľa o 3. A máme zas o jeden blok akcej. To je môj typický jav v tomto dieli. Zlý smer, čo som dal zle. Áno, malo to byť takto. Vyšlo by to ale 17 blokov, takže kde teraz ušetriť? Oslo postavu fialový robot, otoč sa hore a choď dopredu o 2. No na úvod to musí byť. Takže tam neušetrím nič. 4 krát. Naskôr sa musí prepnúť páka, až potom Spike. Tam tiež nič neušetrím. Doprava dole, doprava dole. Toto sa opakuje. Tu sa dá ušetriť jeden opakovanie. Takže toto vyhodím. A dám opakovať dvakrát. Len nesprávne mi to. Nechcem to takto, chcem toto oddeliť, toto má ísť dovnútra, to má ísť napojiť a dvakrát. Dúfam, že je to dobre napojené. Počet blokov už sedí, 16. Verím, že to bude dobre. Opakovanie 4 krát. Dvakrát to obrátené L-ko. Dobre. Ešte nás čaká jeden bonusový level. Maximálne 16 blokov opäť. Začínam tu, cieľ je tu. Červený laser. Hovorím červený laser, ak ste stále žltí, ale vždy myslím na tieto kotúče. Červený, zelený, modrý. Je to všetko rovnaký tvar. Že by som využil opakovanie, oslovil by som jedného urobca, oslovil by som druhého. Všetko naraz. Uvidím, či to pôjde takým zvláštnym spôsobom. Ale oni tie paky vlastne nemusia až dokonca ísť. Pravdepodobne stačí prepnúť prvú paku a bude to tak, ako má byť. Nie?
Iba toto L-ko malé stačí urobiť, myslím si. Tak vyskúšame najskôr osloviť fialového a urobiť iba, že pôjde týmto smerom o dvojku, potom pôjde nadol o jedno a prepne páku. To by malo stačiť. No a toto zopakovať pre ostatných robotov. Použil som 4. 4 x 3 je 12. A to by som asi ešte aj ušetril. Tak oslov postavu. Tento robot je aký šedý. Šedý robot. Otoč sa. Doprava, dopredu, o 2. Otoč sa nadol. Dopredu 1, prepni páku. To isté aj pre horného, modrého robota. Oslov postavu. Modrý robot, otoč sa. Doprava, dopredu, o 2. Otoč sa nadol. Prepni páku. Oslov spajka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. O jeden blok menej, takže niekde asi bude chyba, uvidíme. Mal som použiť 16, použil som iba 15. Uvidíme, či to bude fungovať aj pre zelený. Funguje. Tak. A mali by sme byť na konci momentálneho sveta. Galaxy Coder. Už by tu nemalo byť nič, aj keď sa tu znovu píše hrať bonusové levely, a tie som práve dohral.